Koho ste zobrali so sebou na zápas? Dcera a priateľ, hej? A polisky, ako ste sa dostali? Lístky som vyhral. Jednu SMS-ku som poslal na jedno číslo, čo mi došlo. A som vyhral lístky. Úplne úžasné. Atmosféra? Super. Neuveriteľné. Atmosféra v Rusko. Jak ste sa dozvedeli vlastne o tejto súťaži? Ja som to nejak nevedel. SMS-ka, že môžeš vyhrať, ja som v momente odpísal a vyhral lístky. Že hovorím, že na lade je peklo, zaži nebo. Peklo. Takže zapojíte sa znova, hej? Jasne, už som aj poslal ďalších 6, aj kamarátov som volal, ten už poslal cez internet, ako perfektná vec. Súťažíme, posielame, chceme vyhrať ďalšie lístky. Takže odporúčate to zapojiť sa ostatným ľuďom? Jednoznačne áno, ale už to za chvíľku začne, takže neviem pozerať. Ideme na to. Ešte rýchlo, čo by ste odporúčili ďalším súťažiacim? Jednoznačne posielajte SMS-ky a surfujte na nete www.zažinebo.sk. A modliť sa! Súťažte, vyhrajte, zažite to.